V jaké míry je zaujímavý z pohledu slovenských pretekárov 1000-eurový bonus, který vypísali organizátori medzinárodného maratónu pre najlepšieho Slováka v celkovom poradí? Tak je to dobrá inšpirácia pre nás, si myslím, pre slovenských bežcov, tým, že organizátori vypísali 1000 eur, ale je tam podmienka, že prvý Slovák musí zbehnúť aj ostatným, myslím, po 2,25 a dostane tú prvú tú plnú sumu tých 1000 eur a keď nezbehne, tak je tam polovičná, myslím. Takže je to ako motivácia dobrá a konečne sa to vyvíja ako v Čechách, že kde prvý Čech, keď dopenie do cieľa, tak majú tam zvlášť bonusy, takisto aj tuto napreduje už a dúfam, že aj do budúcna to tak bude, lebo je to pre nás bežcov je to dosť ťažké sa porovnávať s africkými, tým, že oni sú profesionáli a my sme viac menej len takí pri nich amatéri, keď skoro všetci pracujeme. No takže je to pre nás aspoň takto nejaká tá inšpirácia a je aj taká lepšia chuť do tréningov a tie náklady, čo ja dám, vydám zo seba, tak to čiastkou aspoň nejako doplním.